OK, čiže ideme BK2. Treba hneď na začiatku rozdúpať, lebo je tu ten oný dvojka. Len s týmto oným kúpia prevodmi. To nie je úplne najľahšie. Tak, tu máme druhý. Tieto väčšie si ja niečo tam zajebané, no ale tak to chodí s týmto bicyklom. Tieto veľké si ja netrúfam, akože tak, sorry. No table hej, ale trocha háže. Tak, to strašne zvuky to robí. Tu ideme čakať, spýtam sa Peťa na to. Ja sa to zatiaľ nedojebe úplne. No. Ja, tento dvojaký to ja skipujem, no tento ešte nie. Až. No tento napríklad, tento skipujem. A ten ďalší. Fú. Vydýchať. Hej, tento skipnem. Kiko to skáčal, tak ja som Kiko, že áno. On tu dneska mení. Dobre. Lopky. No víš, kde prvý Minero Garden. Peťo a robí ten z bicykel. No najväčšia počula. Tam je taká stará lajna. Zrazu tak. To som nečakal úplne. Doprava. Peťo, strašne rachotí ten bike. Taká mini rock gardena. Tak sa rozjebem tak. Pekne. Patrne. Opa. O, to bolo na plocho. Klasičko, klopenka. Tu už bude, asi budeme čakať, čiže táto Peťo bude vedieť opraviť. Tak. V kamienke je tu takýto pekná lúčka. A hore kopec. Tu asi čakáme. Peťo, čakáme? Strašne rachotí ten bike, počúvaj ma. Tak, ideme pomaly, no. OK, neviem, či to mám dobre nastavené tú kameru, tak uvidíme. Tak, pokračujeme ďalej BK2. Také tu kamienky. Nevrajte, reťač, čo trieska, takže s tým, že spravíme teraz, to sme mali doma riešiť. Čo? Neviem, nepočujem ho. Tam on japkuje. Klopka. A toto je dobré. Ola. To je moje obľúbenie. To doteraz bálo jazdiť, ale nie to bude také zle. A to som nedoskočil. Ale ste videli. Pekné. Tu asi také klopky. Tu bude tak ďalšie rogeriny. Tu už sú tu 3 dokopy, alebo 2. Tuším 3. Mám taký pocit. Tu už to ide. Tu je odbočka pre ľudí, čo sa boja. Dobre, natáčam. Tak. Teraz najprv fixujem tieto exhaust gumy do p***e. Takto. Pohodu. Hop, hop. Aj trochu lúčo pedál, dobre, nevadí. Mám ináč nové boty, čiže lepšie ako predtým, ale furt strašidelné. Tak a tu je už tretia rock gardena. To bude mega sranda s týmto bicyklom. Dva pareka sme si, dobre. Tak, ideme na to. A to pekne. Hop, hop, hop. Do p***e. Vysoké kačeťanka skurvená. A toto je bolesť, toto je skurva. To je ono. Toto je peklo, hento. Ale aj tu ma ešte čaká. Nie som z toho vonku. Budem trocha predhadzovať, lebo nemá také dobré skruženie, tak to je to, kde sranda, musím povedať. Oj, to p***. Takto to je u mňa. Čiže teda jak na mojom enduráku. Opa. Trocha nás hodilo zadné a tu už končíme. Dám to po betóne, alebo jebnem dole. Asi jebnem dole. Alebo... Fú. Dal som to, no. Dobre.
Stop. Piče, kamo. Musím povedať, že...